Ahojte, ja tu zdravím všetky panny. Poďme sa pozrieť, čo vás čaká v roku 2024. Láska, práca alebo financie a celkovo každý mesiac, na čo si dať pozor alebo čo tam budete riešiť. Ja si myslím, že tento rok budete tu nejakým vedomím prechádzať alebo uvedomením. Možno niektorí pôjdu takouto duchovnejšou cestou, niekomu sa tu môže otvárať aj tretie oko, ale samozrejme to bude len pre niekoho, nebude to so všetkými rezonovať, ale budete si tu niektoré veci aj uvedomovať, hej? Máte tu aj priateľstvo, dobrodružstvo, možno doteraz ste buď že neboli šťastní v živote, ale niečo také ste riešili a podľa mňa teraz budete prechádzať tento rok proste takým uvedomením a pôjdete za nejakým dobrodružstvom. Nejaké zmeny to môžu byť vo vašom živote, ktoré ste odkladali, ktorých ste sa možno aj báli. Hej? Že sa tu vydáte na nejakú proste cestu. Poďme sa pozrieť január. Je tu lítosť, zúfalý, krajci, strom a meditácia prináša odpoveď. Môže vám tu byť v januári ešte nejaká lútosť, hej, môže to sa týka nejakej minulosti, možno tu došlo k nejakej hádke, alebo ohľadne sa to môže týkať nejakého človeka z minulosti, s ktorým nie ste v kontakte, alebo mohlo tu dojsť k nejakej hádke. Tuto budete ešte taký, hovorím, v takej lútosti, že vám tu budú niektoré veci lúto, hej? Ale nebojte, vyrieši sa to. Meditácia vám prináša odpoveď, alebo možno fakt tu budete v januári rozmýšľať nejak nad svojím životom. Budete tu prehodnocovať niektoré veci vo vašom živote tento rok. Je tu nádej, myši a ochotní lidé. Vo februári vás tu môže niečo trápiť, hej. Takisto môžete tu mať pozor na financie, ohľadne financií, nejaká strata tu je, hej. Ale vy tu máte nádej. Pokiaľ si nebudete vedieť rády, tak ochotní ľudia vám tu pomôžu, hej. Ale hovorím, bacha na nejaké financie, alebo tak, aby ste nekupovali si to, čo nepotrebujete. Ale je tam hlavne taká tá nádej. V marci je tu tvorivosť, šťastie, blízka budúcnosť. Podľa mňa v marci začnete niečo tvoriť, alebo môžete dostať nejaký nápad, čo by ste chceli robiť v tom živote. Možno doteraz ste nevedeli ani, čo by ste chceli robiť. Proste je tu šťastie a blízka budúcnosť, takže sa vám to podarí, hej. Niekto možno objaví v sebe nejaký talent, čo má a o ktorom nevie, hej. Talent je podľa mňa úplne hocičo. Takže tu budete v tom marci tvoriť, alebo teda bude tam aspoň nejaký nápad, čo by ste mohli začať robiť. Je tu istota, jazdec a ne. Proste vy tu pôjdete do takej tej istoty, hej, že tie veci sa pohnú. Možno ste tu fakt niečo v tom vašom živote buď odkladali, alebo nevedeli ste nejaké zmeny spraviť, ale konečne sa to pohne. A nebojte sa tých zmien. Môže sa to fakt týkať nejakej tej tvorivosti alebo tých nápadov, že pôjdete si po nich, hej. Hlavne nebojte sa. Potom je tu hanba. A nejaká prekažka, nejaká dlhšia cesta vás tu môže čakať v tom máji. Ale nebojte sa, hej. Môžete tu byť aj zahambení. Pozor tiež na nejaké hádky, alebo tak, aby ste niekomu niečo nepodali, čo vás bude potom mrzeť a budete sa cítiť previnilo. Sú tu nejaké prekažky, je tu hora. Vy tie prekažky budete musieť aj zdolať a máte tu, rozmyslíte si to. Takže nechoďte úplne za každú cenu za niečím
alebo nerobte na silu nejaké veci, hej, rozmyslite si to, alebo ako to obísť. Hej, aby ste sa tu potom necítili previnili. Jún, je tu túženie dieťa a do niekoľkých týdnov. Vy tu buď túžite po nejakej, môže to byť aj stabilita, môže to byť nejaký nový začiatok, niekto tu môže fakt túžiť po tom dieťati, že je tu taká túžba a do niekoľkých týdnov by sa to malo zmeniť. Alebo, hovorím, môže to byť nejaká istota, alebo niekto po niečom tu budete dosť túžiť a hlavne budú tu nejaké teda nové začiatky a do niekoľkých týdnov. V júli je tu bezpečí, zaistený, istý, zabezpečený, slnko a áno. Tak môže to byť aj to túženie, že po nejakom bývaní alebo sťahovaní, samozrejme, každý si tam dajte to svoje. Každý po niečom inom túži, každý má iné sny, každý rieši niečo iné v tom svojom živote, hej. Ale proste budete tu v bezpečí, zaistení, máte tu slnko, proste podaria vám sa tu nejaké veci. A hovorím, môže to byť aj nejaké tehotenstvo, takže môžete tu aj otehotnieť. August. Je tu bezmoc, zase dieťa a nepravdepodobne. Tu budete mať s niečím zviazané ruky. Môžete tu mať nejaké starosti ohľadne niečo, že nebude to podľa mňa vo vašich rukách. Nejaká vec sa vám tu možno nepodarí. Je to teda nepravdepodobné, ale nebojte sa. Ale hovorím, budete tu mať ohľadne niečo o starosti. Že nebudete to vedieť vy vyriešiť. September. Rozhorčený mesiac, poslúchajte svoju intuíciu. Tuto vás môže niekto nahnevať, alebo môže to byť aj z predchádzajúceho mesiaca, že vás tam niekto sklame. Vy s tým nebudete nič vedieť spraviť a je tu také rozhorčenie, hej, že budete sa tu na niekoho hnevať, budete tu rozčúlení. Sú tu ešte nejaké skryté veci. Možno sa tu aj niečo dozviete, hej, čo vás tu rozčúli a hlavne počúvajte tú svoju intuíciu, čo vám tá intuícia hovorí. Október, inšpirácie, rakva a áno. Tuto môžete byť zase niečím inšpirovaní. Môžete tiež buď začať písať knihu, skladať nejaké pesničky, básničky, ale proste budete tu niečím inšpirovaní a nejaké problémy by sa tu mali ukončiť. Tiež tu budete mať možno nejaké nápady, budete tu pre niečo zapálení, že sa budete chcieť posunúť niekam. Hej, a tie nejaké starosti, čo vás tu predtým trápili, tak tie sa konečne ukončia. A teda z anjelských rád je tam áno. November je tu úcta, kosa a odpuštenie. V tom novembri by ste mali mať úctu k niekomu alebo niekoho rešpektovať. Môže tu ísť aj nejakej hádke, pozor aj na nejaké úrazy, hej, v tom novembri, aby sa vám tu niečo nestalo, alebo na nejaké hádky. Majte úctu proste ku každému človeku, nech je akýkoľvek, nech vám čokoľvek spraví, hej, tá úcta by tam mala byť. A je tu odpustenie a hlavne to odpustenie je najdôležitejšie, takže to môže byť, že sa to aj s niekým budete chcieť udobriť alebo tak. A december je tu dôvera, kľúč, deptite sa svojich anielov, takže máte tu nejakú stabilitu, je tu nejaká dôvera, hlavne vy si verte a choďte za svojimi snami. Tu budete mať niekoho, na koho sa budete vedieť aj spoľahnúť, hej? V tom živote, kto vám tu s nejakými vecami pomôže, hlavne verte, není každý rovnaký, možno vám tu fakt niekto ubližil a že ste možno aj nedôverčiví. Takže verte, máte tu istotu, pre niekoho to môže byť tiež nejaké vzťahovanie, nová práca, a opýtajte sa svojich anielov, keď nebudete vedieť čo a jak. Takže
to bol zhruba na taký ten rok, čo tam budete riešiť, na ktoré veci si dajte pozor. A poďme sa pozrieť na lásku a vzťahy teraz. No, čo vás čaká v láske? Milé panny, ja si myslím, že vy ste si tu prešli buď nejakým rozchodom, alebo keby vám to niekto ublížil. Mohla tu byť aj nejaká nevera v nejakej minulosti, alebo nejaké zrady. Alebo mohol by vo vašom živote nejaký človek, ktorý buď sa nechcel viazať, buď došiel, vyznal vám lásku, alebo poplietol vám takú tú hlavu a možno nedodržal nejaké veci a proste tým pádom vás zradil. Tak to mi tu prípada, že ste si tu už niečím takým prešli. Ale ja si myslím, že ten človek, alebo teda niekto vám ide do toho života. Hej, keď niekto tu neriešil nič také, tak niekto vám ide do života. Podľa mňa niekomu sa tu vracia ten človek z minulosti a pre niekoho to môže byť teda niekto nový. Ale ja si myslím, že vy skôr nebudete chcieť toho človeka. Dostanete sa tu ináč nejakej spravodlivosti, konečne dojde k vám nejaká spravodlivosť, niečo, čo vy si zaslúžite, hej. Možno sa vám tu fakt niekto zachoval v minulosti buď nespravodlivo, alebo ste sa cítili ukrivdene a konečne ste tu čakali na nejakú takú tú spravodlivosť, tak vám ide. Ináč to bude celkom rok karmický, hej, že proste tento rok 2024, ale tak karma nie je len zlá, ale aj dobrá. Hej, každý dostane to, čo si zaslúži. Ale vy tu možno budete rozmýšľať tak nad svojím životom, možno nad nejakými vzťahmi. Môže vás tu aj niečo trápiť, hej, že budete tu možno nespávať. Hovorím, môže to byť spôsobené tým človekom, že sa vám bude chcieť vrátiť do života a vy nebudete vedieť, čo máte spraviť. Vy, keby ste si tu na niečo tak zvykli a vy už ste není ochotní nejak robiť nejaké ústupky alebo tak. Hovorím, komu sa tu bude vrácať niekto z minulosti, podľa mňa vy už to človeka moc nebudete chcieť v tom živote, lebo hovorím, boli tu nejaké zrady alebo sklamanie, ale vám sem podľa mňa ide ešte niekto nový. Budete tu mať nejakú príležitosť na niečo nové. Možno tu má partnera a s kým je to všetko v pohode. Hej, samozrejme, je vás tu veľa, nebude to rezonovať s každým, to sa jednoducho nedá. Tak môže to byť fakt aj to tehotenstvo. Kto sa tu teda pokúša o babetko, takže v tomto roku tu môže prísť k nejakému tehotenstvu. Ale hovorím, pre vás, kto tu nemá nikoho, tak sem ide niekto nový. Niekto sa vám tu zjaví v tom živote, s kým možno konečne pocítiť takéto šťastie, ale niekomu sa tu teda vráca ten niekto proste z nejakej minulosti. Kto by chcel možno aj pracovať na tom vzťahu, ale ja si myslím, že vy už tomu človeku nebudete môcť veriť. Hej, skrz nejakú buď minulosť alebo nejaké ublíženie, ale bude sa to vo vás byť. No a poďme sa pozrieť na prácu a na financie. No a čo vás čaká v tej práci alebo financiami v roku 2024? Tu sú nejaké obavy, nejaké trápenie. Vy sa tu podľa mňa fakt dosť trápite, možno fakt je to spojené aj so vzťahmi, aj s prácou, hej, že by ste chceli nejaké zmeny v tom vašom živote. Vy ste tu možno bloknutí, alebo drží vás tu nejaká minulosť, alebo bojíte sa pohnúť ďalej. Ja si myslím, že nejaké tie zmeny prídu vo vašom živote. Ide vám sem niečo nové, nejaká nová príležitosť, možno niečo, na čo ste dlho čakali, alebo na čom ste aj dlho pracovali. Niektoré veci tu padnú. Proste je tu koniec pád, nebolo to tu stavené na nejakých buď pevných základoch, alebo proste už vám to neslúži.
Vy tu máte taký, hovorím, posun vpred. Pôjdete robiť niečo, čo vám fakt, čo vás bude baviť, čo bude vám možno srdcu blízke. Hej, hovorím, podľa mňa budete tu prechádzať nejakým takým tým uvedomením a že začnete robíte veci, proste nejaké zmeny v tom vašom živote a že fakt si poviete, že nemám čo stratiť, budete to brať ako takéto dobrodružstvo, že sa pohnete ďalej. Toto tu vnímam, teda, že ide vám sem niečo nové. Pre niekoho, kto je spokojný s prácou, môže tu byť samozrejme aj nejaké povýšenie alebo nejaký posun v tej pracovnej oblasti. Niekto, kto tu podniká, sa to tu proste rozbehne, ale dávajte si pozor stále, aby ste sa tu nedržali nejakých takých tých starých vzorcov, nejaké také tej minulosti. Hej, ale ináč to tu máte pekné. Tá práca k vám ide. Sice je to taká pomalšia energia a pre niekoho môže to byť aj, by som povedala, v zahraničí alebo teda ďalej. Môže to byť spojené aj s tým cestovaním, teda sťahovaním, ale hovorím, ide vám sem niečo nové. Niečo, na čo ste možno dlhšie čakali. Alebo nejaký teda taký posun, by som povedala, v tom vašom živote. A hlavne netrapte sa tu nad tým, lebo fakt, keby vás to tu celkovo trápilo, že je tu únava. Môže to byť únava fyzicky, psychicky. Také vyčerpanie, že možno tu premýšľate veľmi veľa, čo ďalej. Ale nebojte sa, tie zmeny nastanú. Takže to bolo pre vás. Ja vám ďakujem a majte sa krásne. Ahojte.